Braňo to vylepšil vlastne tú sluhovňu, takže dal tam sieťky, nie sú tam vôbec ani komáre. Jedného pavúka som akurát zabila včera večer, lenže Heňo spáva nahý, takže to je také troška dosť hrozostrašné. A som začala zabíjať a som no aj chcela povedať, že Heňo, zabij mi ho, vieš, ak si predstavila ten nahý zadok, tak si radšej nie tu dám aj sama. Takže sa snažím večer sa nezobudiť a nepozrieť na to, ak bude odkopaný.